Čiže trendy roku 2013. Môžeme sledovať niekoľko veľmi jednoznačných trendov. Kríza, ktorá postihuje väčšinu našich zákazníkov a samozrejme, IT trh nie je, nie je nejakým spôsobom vyňatý z tohto, z tohto prostredia, zapričinuje veľmi, veľmi silný fokus na efektivitu. A keď sa bavíme už niekoľko rokov o klaudoch, tak momentálne z celosvetového hľadiska skutočne vidíme jasnú realizáciu cloudových, cloudových architektúr, využitia cloudových prístupov aj na veľmi, veľmi zložité informačné systémy. Na Slovensku určite prebieha veľmi silná, silný, silný zámer virtualizácie, virtualizácie všetkého, čiže využitia toho, čo už sa nakúpilo, využitia nových vecí veľmi, veľmi efektívne. A toto samozrejme súvisí aj s bezpečnosťou. A projekty v bezpečnosti sú momentálne najprúčšie rastúce projekty aj v našej, na, našej firme a tento trend celkom jednoznačne je vidieť aj na Slovensku. Zákazníci si uvedomujú, čo to znamená, keď prídu o dáta, keď sa keď alebo sa niekto zvonka dostane do systémov. Toto s takým tým otváraním systémov do cloudových riešení vyžaduje veľmi, veľmi profesionálne riešenie architektúr a potom aj samotnej prevádzky. Náraz dát je, je jednoznačný a súvisí aj s tým, že súvisí aj s mobilitou. To, čo môžeme sledovať tento rok, a myslím, že pravdepodobnosť je blízka 100%, je využitie, stále väčšie využitie tabletov, ale to nie je klasických tabletov, ktoré sme boli zvyknutí z posledných mesiacov alebo rokov, ale skutočne tabletov, ktoré sú dizajnované pre enterprise prostredie. Čiže tabletov, ktoré zabezpečia aj tú bezpečnú stránku a budú vedieť byť plne zaintegrované do, do podnikových alebo do governmentálnych prostredí. Aj naša firma prichádza s týmito produktami a to, potom to je veľmi veľký, veľký záujem. No a všetko toto vlastne generuje obrovské dáta, čiže taký ten informačný management veľký dát, veľmi inteligentné, aby som bol, tu sa dotýkame umelej inteligencie, analýza týchto dát, práca s dátmi. Zvyčajne podniky majú pocit, že už na 99 všetky dáta, ktoré sa hýbu okolo, analyzujú a pracujú s nimi. Keď sa na to ale pozrieme bližšie, tak analýzy ukazujú, že sa takými 40 dátami, ktoré sú relevantné, pracuje. Dáta, ktoré sú v iných formátoch, ktoré sú obrazové, ktoré sú telefonické, hlasové, SMS-kové, mediálne alebo akékoľvek iné doteraz a sú veľmi, veľmi relevantné pre robenie rozhodnutí, doteraz zostali nie zapojené práve do týchto, do týchto analýz, toto sa prúdko mení. Takže e, projekty v oblasti práce s viac štrukturovanými alebo neštrukturovanými dátami e, sú, sú niečím, čo každopádne každé srdce IT špecialistu zaplesa.